sa rodíme na tento svet a sme si vedomi, že sme. A čím dlhšie tu žijem, tak viem aj predpokladať dôsledky svojich činov. Dokonca viem sa vcítiť do toho, čo ten človek bude asi cítiť, keď mu bodnem no až do chrbta. To jednoduché staré bolo, že tak milovať budeš svojho bližného a Ježiš prišiel a povedal, že tak milovať budeš svojho nepriateľa. Čím rozšíri okruh blížnych na všetkých. Myslím si, že etika v tom zmysle, ako ja chápem cez Krista, je výzva vydať sa na odvážnu cestu prekračovania všetkých hraníc a postupne zahrňať do svojho porozumenia, lásky všetkých, ktorých stretnem v živote. Takto nejako môj deň začína. Zostúpim do ticha, do tmy. Myslím si, že to najpodstatnejšie, čo určuje môj život, je to, kam je nasmerovaná naša najhlbšia túžba. Bol som ateista. Môj najsilnejší argument, ktorý mi som vedel položiť takmer každého veriaceho, bolo, že túžiť po tom, že žiť večne, ako mohli ľudia vôbec vymyslieť. Keď si to predstavíte, že by sme mali večne žiť tento poloprázdny, banálny život plný utrpenia, zloby, ktoré čelíme v sebe aj okolo seba, však to by bolo peklo, nie? Mal som 18 vtedy a ako zvyknú ľudia v tom čase, tak som sa zamiloval. Jedno ráno sme sedeli za takým stolom, kde sme sa dívali jeden druhému do očí a v hlave som mal jednu jedinú túžbu. Chcem, aby toto nikdy neskončilo, aby to trvalo večne. Zrazu som si uvedomil, že naozaj existuje stav bytia, v ktorom človek nepotrebuje už nič iné, iba večnosť. A tam som teda v tej svojej prázdnote objavil to centrum, to absolútne centrum, ku ktorému vždycky ráno znova a znova obraciam celú svoju túžbu, aby som vedel žiť. Čaute. No, mám ho veľmi rád, ale nevnímam ho ako kazateľa, ale skôr ako človeka. Vždycky kostolník hovorí, že dobrá akustika, aby sme tam nebrali tie zosilovače. Vieš, to všade hovoria, v všetkých kostoloch. Tu nám není taký dozvuk, ako býva v kostoloch. No, ne. To je také vytlmené, ako aj tam vieš. No, a to je asi aj tým, vieš, že tu sa je tu tak členité, ako? No to je ako, normálne ako v rozase. Krstím, sobášim, pochovávam. Ale okrem toho, samozrejme, je tu množstvo iných a ďalších vecí, s čím sa zaoberám, je vytvoriť most. Znamená to stať jednou nohou vo svete pochybností, hľadania, blúdenia, byť jednou nohou ateista a druhou nohou byť hlboko vo svete viery. A z tejto drámy, keď sa stretne jeden svet s druhým, tam hľadať tie slova, aby mohli inšpirovať, posilniť, budovať duchovný život v ľuďoch, ktorí tam prichádzajú. Celá naša kultúra sa začína príchodom Cyrila a Metoda a potom ju ďalej rozvíjajú takí ľudia ako Ján Holý, Ján Kolár, Sládkovič. Čo všetko majú títo ľudia spoločne? Sú to kňazi. Ale nie sú to len kňazi, ktorí by hlásali ideológiu. To sú vlastne kňazi, ktorí hlásajú lásku, slobodu a určitý presah do spoločnosti a myslím, že ty v tom krásne pokračuješ. Daniela poznám ako človeka, ktorý rozumie ľuďom. Má neobyčajný talent, dar slova, že vie osloviť ľudí v tej reči, v ktorej sa rozprávajú. No čaute. Čaute. Čau. Čau, Šeber. Môžem? Zatvoríme oči, ja začnem rozprávať, čo vidím, potom každý k tomu pridá ďalšie, hej?
Táto knižka je výsledok dielne literárnej, ktorú sme chvíľu robili s otcom v Lepšom svete. A vyšlo to z toho, že keď sme my boli deti, tak my sme nemali telku. Namiesto tej telky sme mali chodenie do rozprávky, tu sme si láhli všetci na posteľ. Tak sme nadskočili na takej pružinovej válende. To bola akoby brána do tých iných svetov, v ktorých sa mohlo udieť hocičo. Vidíš tam napríklad nejaké svetielka? Nič, absolútne iba tmu. Možno, že keď nič nevidíš, tak skús počúvať. Jenku ju hovorku. Jenku či Jenku? Jenku. Jenku. A veľká či malá? Jenka. Tak veľká ako ty? Áno. Číha. Nebojíš sa jej? Ona je moja bývalá suseda. Tvoja bývalá suseda. Ty ja vieš, že som si to myslel? Áno. Daniel je pre mňa symbolom mostov, lebo Daniel spája náboženstvo so spoločnosťou, s politikou, s umením. Práve preto sú tie jeho kázne také zaujímavé, že ľudia nemajú pocit, že to je vytrhnuté zo života, že sa to dotýka života. Ernest, ako som ho poznal, vždy stál na strane boja za slobodu, demokraciu, ktorú sme dostali ako dar v 89. Bola darom, ale stála mnohých ľudí obete. Bez tých obetí by sa to nezrodilo. A možno proti tejto cynickej síle organizovaného zločinu, často prerastajúceho až do politických špičiek, zrejme bez týchto obetí to nepôjde a ja verím, že táto nečakaná, strašná, šokujúca obeť nebude márna. Po politických zmenách vznikla taká báza v tej otvorenej spoločnosti ku kontaktom, priateľstvu a komunikácii. Občas mi Daniel volal, že vieš, je tu taký katolík alebo katolíčka, chce sa sobášiť s človekom z nášho zboru. No a často to bolo, že sme potom spolu sobášili. To som niekedy až prekvapený a sklamaný z toho, aj znechutený, že mnohí kolegovia aj z našej katolíckej cirkvi si to nevedia predstaviť, pritom zvlášť keď sú tí druhí ústretoví voči nám, tak rímokatolícka cirkev niekedy je až prehnane právnická. Z jednej strany je to dobré, že to rímske právo je akási racionalita, ale zároveň, kto sa príliš odvoláva na zákony, nemusí byť morálny. Áno? Neviem, Daniel. A oni sú čisté tam na tom vešiaku, podľa mňa. Nie sú. Čo nám robilo najväčší problém, si myslím, v spolužití od začiatku, je to, že on ako keby nikdy nepotreboval súkromie. Daniel má súkromie, ale má ho také svoje a vôbec nezávisí od toho, keby tu s nami bývalo naraz ešte ďalších 10 ľudí, trvalo, tak jemu to absolútne nevadí. To je dobrý nápad, tie bicykle sa mi páčia. Je to taký zvláštny pocit, že keď je na tej kazateľni a ja som tam ako poslucháč, ale v zásade to nejak nerozdeľujem. Ale je to aj tým, že ten jeho život je v podstate asi taký tiež jednotný, že nie je to nijak rozdelené, že nevzniká ten priestor na to, že aha, že tak ty kážeš toto a robíš toto. Jeho vzťah k Pánu Bohu je tak hlboký a vlastne to je pre mňa taká asi najväčšia istota. A dáva mi pokoj. On mal bujnú fantáziu proste od detstva. Rozhodol sa ísť študovať na strednú umeleckú školu do Košíc a to už mal pocit, že sa musí proti všetkomu búriť. Búril sa proti cirkvi, proti Bohu, proti rodičom, proti štátu. Urobili niekoľko výstav a tá prvá im prešla nejako tak hladko, mali tam nejakú spriaznenú dušu medzi učiteľmi, ale na tej druhej výstave, ktorú označili ako boj za slobodu, tak to sa zobralo ako protištátna akcia. No a za vodcu označili Daniela a ten bol najviac potrestaný, toho vlastne vyhodili zo strednej školy. Krajský výbor strany vydal nariadenie, že Daniel Pastičák nesmie byť prijatý na žiadnu strednú školu v Československu. Našiel sa odvážny riaditeľ na bratislavskej Krupke,
ktorý ho proste prijal do školy, čiže školu dokončil. Gloria, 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 Patri et Filio, gloria, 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 Spiritui Sancte. Nevyrovnal som sa doteraz ešte s tým. Teraz s tým? S tým, že som sa sem narodil. Ale ja si toho moc z detstva nepamätám. Pamätám si jedine, ako sme boli v Chorvátsku a ty si mal nejako seknuté v krížoch. To bolo kruté, áno. A sme si furt z neho robili srandu. Chvíľu od bolesti v tom smiechu a neviem, že či som ho odtedy niekedy videl v zúfalejšom stave. My sme sa až tak veľmi nemali radi ako deti, sme sa dosť bili. Jonatan bol taký šikanované dieťa, alebo sme mali pocit, že rozmaznaný. Ale teraz máme úplne zázračný vzťah ako súrodenci kvôli tomu, že vlastne každý sa pohybuje v inom odvetví. Ako Debora sa venuje filmu, Jonatan hudbe úplne a ja úplne grafickému dizajnu. Rozumieme si tak ako možno s nikým iným. Boh nás v zázraku narodenia postavil do priestoru sveta, zveril nám našu životnú rolu a nezanechal nám žiadny scenár. Pošepkal nám do ucha iba podobenstva o tom, že je to celé o láske, o pravde, o spravodlivosti a slobode. Podobá sa režisérovi, ktorý postaví herca na javisko, zverí mu zodpovednosť za to, ako sa hra bude vyvíjať a odíde.